Čaute, vítam vás u našeho prvého videa, čiže tutoriál na Dashwald. Takže Dashwald vyzerá takto. Takže ako ste videli, toto bol Dashwald. Predvediem vám ho, ako sa robí. Takže rozbeh mať môžete, ale mať ho nemusíte. Ale s rozbehom je to lepšie a podľa mňa aj bezpečnejšie. Takže proste, keby ste išli takto, ste v takejto polohe, takto si dáte ruky obidve, tak, a proste sa už iba odrazíte. Hop, a máte to. Takže, teraz vám to ukáže môj kamoš. Dashwald vyzerá zrýchlene takto. No. Takže rozbeh väčšinou nemusíte mať, ale s rozbehom je to určite lepšie. No. Ruky dávate takto. Ruky sa dávajú takto. Takto alebo takto. Podľa koho to chce. No. Potom už len vystričiť nohy a je to dash. Takže toto bol tutoriál na Dashwald. Tak čau.